tejto krajiny tvoria hory, čiže to je Tadžikistan, naozaj to je veľmi hornatá krajina. A tam sme vlastne išli po tzv. Pamir Highway, to je taká magistrála, ktorú ešte počas socializmu vlastne vystavali. Aby urobili vlastne cestu do Afganistanu, to je jedno, long story. A nádherné hory sú tam, poviem, že super. A čo bolo zaujímavé na tejto ceste je, že to bolo pred 10 rokmi a možno sa to nezdá ako taká dlhá doba, ale v tom, ako sa dnes cestuje a vtedy je obrovský rozdiel, že v tom čase napríklad o Tadžikistane nebolo na internete, že nič. Teraz, keď si naťukáte, neviem, keď chce niekto ísť cestovať, tak si proste nájde kopec blogov, ako sa tam dostať, proste kopec rád, vtedy nebolo, že nič. Že my sme tam prišli úplne, že vôbec nič sme nevedeli. Na mieste sme si tam nejakého šoféra najali proste takou maršrutkou, ktorá nám vždy proste zdochla. Takže šofér kusel ležal iba pod autom a opravoval. A potom všetko sme riešili na mieste, že sme prišli niekam. Domáci sme sa spýtali, či je tam nejaká jurta, či my môžeme niekde prespať a tak. Takže naozaj to bolo také, že na vlastnú cestovanie. Čo sa mi veľmi páčilo, bolo ich také domáce pohostenie. Naozaj títo ľudia v Ázii sú fakt, že super pohostinní. Väčšinou je takto na zemi, že vám tam akože rozprestú, všetko vám tam akože poukladajú. Ten chlebík, to sa volá lepioška, to sú také okrúhle ploché chleby, ktoré pečú v peciach, takže úplne takto na kraj pece to vlastne lepioška. Áno, presne. A to je ruské slovo. Potriu to, áno. No oni tam používajú ruštinu, aj tie svoje lokálne jazyky, všetkých týchto Turkmensko, Tadžikistan, Kyrgyzstan majú svoj etnický jazyk a potom ruštinu úplne, že plynule všetci. Aj sa čudovali, že ako to, že my nerozprávame po rusky, lebo ja som nemala ruštinu v škole, samozrejme už. A nechápali, že ako to, že vy ste Čekoslovakia, že vy ste mali radi po rusky, že ako tak trošičku iba zo pár slov, akože vedeli sme sa to rozumieť, ale tak nemôžem povedať, že by som vedela po rusky. Príbor asi nepoužívajú. Moc nie, trhajú ten chlieb a keď tak lyžičku, ale aj do masla dávali lyžičku. Takže tak, no a vlastne pointa toho nášho tripu jedna z takých tých cieľov, jeden z cieľov, ktorý sme chceli tam vidieť, boli také Tyrkisové jazerá na západe krajiny. Avšak tam bol taký malý zádrhel, že vlastne už bolo po sezóne a nikto tam nebol. Čiže my sme sa tam horko ťažko nejako dostali, ale nemali sme sa už ako dostať naspäť. A strašne sme sa ponáhľali, lebo na druhý deň nám mali vypršať víza, takže vlastne bol problém. No a nikto tam už fakt nebol, iba jeden chatár a jeden horár. A teraz ten horár, taký, bolo jasné, že dosť obľúbuje aj alkohol, tak ale slúbil nám, že proste, že nás určite odnesie na druhý deň naspäť. Tak sme sa akože dohodli, dobre. Teraz čakáme, 5 hodín nechodí, 6 hodín nechodí a my už takí nervózni, že ako to stihneme. Tak nakoniec sa v diaľke sme ho zazreli, ale bolo divné, že tak veľmi tak krivo chodí, tak sa nejak tacka, spadol do potoka, že preboha, to úplne bol, že ožratý bol, hotový bol celý. A on že no problém, ja vás zoberiem. A my že preboha, tak sme tak zasadli, tak akože dohadovali, 6 sme boli vtedy kamoši, že či ideme alebo nejdeme. Polovica chcela ísť, druhá, že nie. Že proste, lebo tam boli serpentíny, to nebola sranda, že to bola vlastne taká cesta ponad rieku, fakt, že tam bol taký zráz, takže tam sme mohli kľudne zomrieť s takýmto šoférom. Ale tak ten chatár, ten druhý chlap, ktorý tam vlastne bol, hovorí, že nebojte sa, že on vždy takto šoféruje. Že on to má proste roky praxe, že hej, že v pohode, že choďte. A my, že nie, že fakt, že nie. A on, že dobre, že aby ste sa nebáli, že ja pôjdem s vami. Tak doma, že ten chatár behol dovnútra, zobral pušku a batoh. A my, že ale že kam chcete ísť, však auto je už plné, to bola Lada Niva, nás bolo 6 plus šofér, proste, že sme sa tlačili jak sardinky. A že ja pôjdem na strechu. Tak normálne skočil s tou puškou na strechu a normálne, že proste takto sme išli dole. Akože zvládli sme to, prežili sme, ale musím vám to ukázať aj video, aby ste videli, že čo to bolo za trip. Inak ten horár, keby vedel, že kde všade ho ukazujem takto na prezentáciách, to je... Mali si honorár určite. To jednoznačne. Ten dosť bol drahý na to, aký ožratý nebol vlastný. Pozrite na mňa na dotory. Все нормально, едeme. A bránu otvoriť treba. Klakson troubí, stírači stírají. No problém. No, jak
Existoval proti smer. Inak, hej. Je to hodá na strete. Katár, pardon. A jak to, bože, my sa stále bali, že on odpadol, lebo on vlastne začal búchať vlastne proste na to auto a my sme nevedeli, že čo chce a myslím, že asi chce spomaliť. Tak sme hovorili tomu šoferovi, že asi spomalte, lebo že spadne. A on že, no problém, ešte vás pridával. Takže takto to vyzeralo na našom tripe. No a vlastne to je všetko. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, som veľmi rada, že ste prišli, ak ešte máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Vaša mama to videla? Áno, toho, hej. Púšťa vás ďalej. Hej, už si zvykla. Čo máte v pláne najbližšie? No,